Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia, milé sestry, aj v dnešný deň svetíme vianočné dni. Vianoce, ktoré sú svedectvom toho, že sa Boh sklonil k nám a poslal svojho Syna Ježiša Krista na túto zem. Vianoce však nie sú len akousi idylickou chvíľou v Betleheme pri narodení Ježiša, ale aj tvrdou realitou toho, čo sa odohrávalo vtedy. Preto na druhý sviatok vianočný si kresťanská cirkev pripomína popri narodení Ježiša Krista zároveň aj mučenickú smrť diakona Štefana prvej kresťanskej cirkvi. S vážnym upozornením, že nasledovať Ježiša Krista znamená prinášať aj obete. S pokorným srdcom prichádzame pred Božiu tvár s vyznaním viery v nášho Boha. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svätom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpúsť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí, tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Počujme, bratia a sestry, slova starozmluvného prorockého textu z prorockej knihy Daniel zo 7. kapitoly. Potom som sa obzrel pre zvuk veľkých slov, ktoré vydával roh. Pozrel som sa a zviera bolo zabité, jeho telo zničené a vydané na spálenie. Aj ostatným zvieratám bola odňatá moc a bol im určený čas a hodina, dokiaľ majú žiť. V nočných videniach som videl, že na nebeských oblakoch prichádza niekto ako syn človeka. Dostal sa k vekom starému a priviedli ho pred neho. Dostal moc, slávu i kráľovstvo, aby mu slúžili všetci ľudia, národy a národnosti. Jeho vláda je večná vláda a nepominie, jeho kráľovstvo nezanikne. Ja, Daniel, bol som tým zdesený a videnia, ktoré mi prebehli hlavou, ma znepokojili. Pristúpil som k jednému z tých, čo stáli a pýtal som si vysvetlenie o tom všetkom. Odpovedal mi a oboznámil ma s významom veci. Tie štyri veľké zvieratá, to sú štyria králi, povstanú zo zeme. A svätí najvyššieho dostanú kráľovstvo a udržia kráľovstvo na večnosť, ba na večné veky. Amen. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Dnešné sväté evanjelium Ježišo Kristo napísal evanjelista Matúš v 10. kapitole. Majte sa na pozore pred ľuďmi, lebo vás budú vydávať súdom, budú vás bičovať vo svojich synagogách. Aj pred vladárov a pred kráľov budú vás vodiť pre mňa, aby ste im aj pohanom vydávali svedectvo. Keď vás vydajú, netrápte sa, ako a čo hovoriť, lebo v tej chvíli bude vám dané, čo máte hovoriť. Veď nie vy budete hovoriť, ale duch vášho Otca bude hovoriť vo vás. A brat vydá brata na smrť, a otec dieťa, a deti povstanú proti rodičom a usmrtia ich.
A všetci vás budú nenávidieť pre moje meno, ale kto vytrvá do konca, bude spasený. Zvučne plesaj Hospodinovi celá zem, s radosťou slúžte Hospodinovi, vchádzajte pred Neho s plesaním. Vedzte, že Hospodin je Boh, On učinil nás, Jeho sme, Jeho ľud, ovce Jeho pastvy. Vchádzajte s vďakou do Jeho brán a s chválospevom do Jeho nádvory, ďakujte Mu a dobrorečte Jeho menu. Lebo je dobrý Hospodin, na veky trvá Jeho milosť a Jeho vernosť z rodu na rod. Amen. Text písma svätého, ktorý nám má poslúžiť ako základ zvesti slova Božieho, dnešný druhý sviatok vianočný, nachádzame napísaný v Skutkoch apoštolov v 7. kapitole od 54. verša po 3. verš v 8. kapitoli. Keď to počuli, zúrili v srdci a škrípali zubami na neho. Ale on, plný Ducha Svätého, vzliadol k nebesám, videl slávu Božiu a Ježiša stáť na pravici Božej i riekol, aj hľa vidím nebesa otvorené a Syna človeka stáť na pravici Božej. Oni však skríkli mohutným hlasom, zapchávajúc si uši a potom sa jednomyselne oborili na neho. Vyhnali ho z mesta a kameňovali. Svedkovia podkladali si šaty k nohám mládenca menom Saul a kameňovali Štefana, ktorý sa modlil, Pani Ježiši, príjmi môjho ducha. Potom pokľakol, zvolal silným hlasom, Pane, nepočítaj im tento hriech. A len čo to dopovedal, usnul. Saul schvaľoval, že ho zavraždili. V ten deň začali ukrutne prenasledovať cirkevný zbor v Jeruzaleme, takže sa všetci okrem apoštolov rozprchli po Judsku a Samárii. Štefana však pochovali nábožní mužovia a veľmi plakali nad ním. Ale Saul nivočil cirkev, chodil po domoch, lápal mužov a ženy a vrhal ich do väzenia. Amen. Kresťanské zhromaždenie, milí bratia, milé sestry, spievali sme v tej piesni pred chvíľou Nebo otvorené. Áno, keď Boh v Ježišovi Kristovi zostúpil na túto zem, otvoril nebesa, aby Boží Syn zostúpil. Ale už dávno predtým, v starozmluvnej dobe, a nielen proroci, ale aj iní volali, kiež by si pretrhol nebesa a zostúpil. Potom, keď Pán Ježiš začínal svoje verejné učinkovanie a Ján Krstiteľ ho pokrstil v rieke Jordán, aj vtedy Ján Krstiteľ videl otvorené nebesa a zostupovať Ducha Svätého v podobe holubice na Ježiša Krista. Aj tu počujeme, že Štefan, ktorého odsúdili na smrť, videl otvorené nebesa. Povedali by sme, čas od času sa nebesa otvárajú a Boh koná. Štefán videl otvorené nebesa. Musel to byť zvláštny pohľad. Ako asi takéto otvorené nebesa vyzerajú? Zvinie sa kus oblohy jednoducho ako koberec, alebo sa roztrhne nebeská obloha ako záves, alebo sa nebesá otvoria ako veľké vráta, ťažko povedať. Štefan hľadel k nebu zo zvláštnych dôvodov. Nehľadal tu nadprirodzený úkaz ani stopy mimozemských civilizácií. Nebol naplnený zvedavosťou, netúžil po záhadných miestach. Nebol však naplnený ani zúfalstvom, ktoré v takých chvíľach obracia oči k nebu a niečo očakáva.
Štefan bol plný ducha, neobyčajného ducha, ducha, ktorý dáva silu žiť. Ducha svätého. A tento duch nás učí vyzerať Boha a nielen hľadieť k nebu, ale taktiež aj ho vidieť. Keď teda zbožný diakon Štefan obracal svoj zrak nahor, obracal sa k Bohu. Možno ani nepotreboval otvoriť oči. Možno videl otvorené nebesa spod zavretých očí. Uvidel otvorené nebesa v hĺbke svojej nádeje. Uvidel tak ďaleko, že spozoroval, ako sa otvára vstup do Božieho kráľovstva a Boh ide v ústrety ľuďom. Štefan videl otvorené nebesa. Viera premenila jeho zrak. Videl svet inou optikou než druhí ľudia. Veľkňaz, zákonníci, tí, ktorí predstavovali radu starších, celá židovská rada naslúchala predtým Štefanovým slovám a mali na vec zásadne odlišný názor. Nepáčilo sa im, čo Štefan hovoril na svoju obhajobu. Ako im vo svojej dlhej reči na príkladoch z izraelských dejín dokazoval, že ľuďmi odmietnutý Kristus bol prijatý Bohom a má svoje výsadné miesto v pláne spásy. Keď to členovia rady počuli, začali na Štefana v duchu zúriť, zlostiť sa, zatínali zuby. Dotkla sa ich jeho kritika. Boli naštvaní, čo si to Štefan dovoluje. Takto na nich poukazovať, na tých, ktorí sú predstavitelia náboženstva, s dobrou povesťou, s božnosťou, zúrili priam na Štefana, spochybňoval ich postavenie a prístup k Bohu. Zo začiatku sa ešte krotili, nevrhli sa na Štefana, držali na úzde svoj hnev, ale potom skutočne zúrili v duchu a v srdci. A potom Štefan nasadil svojej drzosti korunu. Odvážil sa hovoriť o otvorených nebesách, o Kristovi na pravici nebeského Otca a to už bolo príliš pre jeho poslucháčov. Posledná kvapka a pohár zloby pretiekol. Nepriatelia chytili Štefana a chystali sa ho zabiť. Štefan videl otvorené nebesa. Naskytol sa mu pohľad s kulinkou medzi dva svety. Medzi prítomným svetom, v ktorom sa usadilo trápenie, a medzi budúcim svetom, v ktorom vládne pokoj a niet trápenia. Za otvoreným nebom Štefan videl dárcu pokoja. Videl Božiu slávu i Ježiša, ako stojí na pravici Božej, a vtedy povedal, aj hľa vidím nebesa otvorené a syna človeka stojaceho na pravici Božej. Podobne ako starozmluvný Daniel, tak ako sme to počuli z čítaného textu spred oltára, taktiež videl otvorené nebesa aj syna človeka. Podobne aj Štefan vidí otvorené nebesa a syna človeka. Pre Daniela vtedy to bola postava ešte nie celkom zreteľná, akoby zahalená do hmlistého oparu. Ale Štefan už dobre vie, o koho ide. Pozná ho dokonca podľa mena. Ježiš, Ježiš Nazarecký, syn človeka, syn Boha, Kristus, obnoviteľ. Jeho príchod znamená zmenu mocenských pomerov. Podľa Danielovho proroctva, tí, ktorí vládli, skončia ako zvieratá. Budú rozštvrtení, teda zaniknú. A vlády sa ujme ten, kto je spravodlivý a má s ľuďmi súcit. Takisto židovskí predstavitelia očakávali príchod Mesiáša. Očakávali však príchod slávneho veľkolepého muža. Štefan nahneval svojich protivníkov tým, že videl zároveň Božiu slávu a Ježiša. Ježiša v Božej sláve.
A to nešlo Štefanovým odporcom dohromady. Ako sa môže sláva Otca, Stvoriteľa sveta, dárcu života a pôvodcu všetkej múdrosti, ako sa môže spojiť táto Božia sláva s obyčajným človekom? A naviac s človekom nielen narodeným v Betleheme, ale aj umučeným, opľúvaným, vysmievaným. Čo hľada tento zjav vedľa Božej slávy? Preto sa pohoršovali mnohí. Štefan urazil svoje okolie, lebo videl Boží majestát súčasne s ponižením a ranami po klincoch. Videl, že zavrhnutý, ukrižovaný Ježiš patrí do Božej blízkosti. A táto Štefanova vízia, videnie, spôsobila škandál. Pre poslucháčov to bolo jednoducho rúhanie, znevažovanie Boha. A tak spočítali Štefanovi jeho smelosť a udelili mu trest za rúhanie, ukameňovanie. Štefan videl otvorené nebesá. Možno jeho videnie trvalo len púhý okamžik. Možno to bol len záblesk. Chvíľka, kedy mu bolo dopriaté zahliadnúť prameň života. Presvedčiť sa u narodeného a vzkrieseného, že pravá sláva vyrasta z obete. A nech už bol Štefanov pohľad na otvorené nebesa akokoľvek krátky, každopádne mu dodal silu. Potvrdil Štefanovo doterajšie presvedčenie. Jeho viera nebola daromná. Nežil nadarmo. Jeho nádej ho nesklamala. Uvidel svoj cieľ priamo pred sebou. Uvidel, ako otec vyzerá očakáva na svoje dieťa. Štefan teda nejde do stratená. Smeruje do rodného domu, kde ho čaká Ježiš, ktorý si Štefana zamiloval, ktorý aj pre neho sa narodil a zomrel z mŕtvych stal, aby mu prešliapal túto cestu domov. Pri pohľade do otvorených nebies videl Štefan svoj život v Božích súvislostiach. Už nie vo všedných súvislostiach pozemskej námahy. Tvárou v tvár Kristovi sa Štefan uistil, že jeho život smeruje k dobrému cieľu, že má zmysel, aj keď v ľudských očiach končí zlé. Táto istota vliala Štefanovi silu. Dodala mu odvahu spoľahnúť sa na evanjelium aj vo chvíli záhuby. Štefan vedel, že cesta za Ježišom je tá najlepšia cesta. Preto sa pridržiaval Kristovho učenia o láske a až do poslednej chvíle miloval svojich nepriateľov. V tom príbehu Štefanovom stojí za povšimnutie jedna drobnosť, ako sa správa Štefan a ako sa správajú jeho protivníci. Obe strany sa prejavia hlasno, volajú silným hlasom. Členovia židovskej rady, keď počuli Štefana, začali hrozne kričať a zapchávať si uši. Všetci sa na neho oborili. Reč sa im stala nástrojom nenávisti. Krik slúžil k umlčaniu. Bol prvým krokom k likvidácii nepohodlného jedinca. Oproti tomu Štefan používa svoj jazyk v prospech svojich odporcov. Keď ho zabíjali, on sa za nich prihováral. Klesol na kolená a zvolal mocným hlasom: Pane, nepočítaj im tento hriech, odpusť im tento hriech. To povedal a zomrel. Ako poctivý učeník u svojho majstra naučil sa odpusteniu a odpustenie neprestával presadzovať. Už tento veľký rozdiel, ako kto využíval svoj hlas, svoje slovo, ukazuje, na ktorej strane bol Boh. Štefan videl otvorené nebesá.
videl Krista na pravici Božej a tou svojou trúfalou víziou urazil mnohých ľudí. Mocní mu vymerali trest, ukameňovať ako rúhača a znevažovateľa náboženských zákonov. S ľuďmi sa vtedy nejednalo v rukavičkách. Žiadny súcit a už vôbec nie tolerancia k odlišnému názoru. Napokon ani dnes to nie je inak na mnohých miestach. Štefana vyviedli za mesto a tam zahynul pod návalom kamenia. Nikomu neurobil nič zlé, napriek tomu mu ľudia prichystali takýto zlý koniec. Lenže Boh nemá rád zlé konce a preto pripravil dobrý koniec ľudskej zlobe raz navždy. Štefan sa teda dovoláva toho, ktorý sám prešiel smrťou a mnohých ďalších smrťou ochotne prevedie. Keď Štefana kameňovali, modlil sa: Pane Ježiši, príjmi môjho ducha. Štefan videl otvorené nebesá. Aj na Vianoce sa otvorili nebesá a Boh v Ježišovi zostúpil. A to nebolo raz. Predtým aj potom sa otvárali nebesá. Ale čo my? My dnes? Otvorili sa už nebesá aj pred nami? Videli sme ako Štefan Božiu slávu? Áno, veď počujeme svedectvo o narodenom Ježišovi Kristovi. Prijímame svedectvo o zostúpení Ducha Svätého na Ježiša pri krste, aj vtedy sa otvorili nebesá. A my pohľadom viery vidíme tieto otvorené nebesá, vidíme časť Božej slávy. Svet okolo seba nepovažujeme len za akési súkolie prírodných zákonov. Náš svet je Božie dielo, nie je výplodom náhody. Sme vďační Pánu Bohu, že náš svet má svoj poriadok. Dostáva sa nám všetko potrebné k životu. V prijatých dobrých daroch sa nášmu zraku viery ponúka pohľad na Božiu slávu. Z Božej dobroty sme živí a ako Štefan sa s Božou dobrotou raz naplno stretneme. Keď hľadáme Božiu slávu, pamätajme na to, že k nej patrí taktiež Kristus, ten očakávaný, narodený, ale aj umučený a vzkriesený vykúpiteľ. On, spasiteľ narodený v Betleheme, ale aj baránok zbitý kvôli našim vinám. Aj toto poníženie zahrňa Božiu slávu. Boha poznávame v stvorení, v tom pevnom poriadku, aj v požehnanej úrode, v tom, že sa nám darí, v šťastí, v úspechu. Sú to slávne skutky Božej starostlivosti. Nemenej slávne sú však aj skutky Božej obetavosti. Kristus prišiel do ľudskej biedy, vstúpil do našich trápení a zasial tam nádej. A my sme vďaka nemu poznali, že Boh má blízko ku všetkým, aj k nešťastným, opusteným, trpiacim, zápasiacim. Nemusíme sa teda báť, že nastane doba, keď budeme bez Boha. Štefan videl otvorené nebesá. Ale mládenec, k nohám ktorého tí, ktorí kameňovali Štefana, odložili svoje šaty, otvorené nebesá nevidel. Menoval sa Saul. Dokonca čítame, že schváľoval, že Štefana ukameňovali a snažil sa cirkev ničiť. Chodil z domu do domu, zatýkal mužov a ženy a dával ich do väzenia. Saula vtedy nenapadlo hľadať Božiu slávu tam, kde je zavrhnutý Kristus.
Hľadal Boha silného a vždy vyhrávajúceho. Mučeník Štefan však Saulovi naznačil, že Boh sa nemusí prejavovať len silou. Aj slabosť dokáže byť silná a pôsobivá. Jedného dňa to však Saul pochopí. Aj pred ním sa otvorí nebo a zo Saula sa stane Pavol, apoštol. Zásluhu na jeho obratení bude mať aj Štefanovo svedectvo. Kiež taktiež naše svedectvo života je pre druhých pomocou a dovoluje im vidieť nebesa otvorené a Syna človeka stojaceho na pravici Božej. Aj o tom sú Vianoce, o otvorených nebesách, aj o tom je život človeka na tejto zemi, keď vierou vidíme otvorené nebesa a Syna človeka, Božieho Syna, Spasiteľa. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Pane, Ty vidíš našu biedu a nezostal si stranou. Stal si sa človekom, prišiel si do všetkých našich ťažkostí. Aj keď si prežil mnoho trápenia, utrpenia, neporozumenia, predsa si zostal v našej blízkosti. V Ježišovi Kristovi si zostúpil na túto zem, pretrhol nebesa, otvoril ich, aby sme videli v ňom Tvoju slávu. Ním nám dávaš život, radostný život na tejto zemi. Ten je síce poznačený mnohým trápením, zápasmi, obavami, ale predsa sme v Tvojich rukách, si nám blízko. Ďakujeme Ti za to, že si nás našiel, vyhľadal si nás svojim slovom a učíš nás obetavej láske. Láske, ktorá dáva životu zmysel. Ďakujeme aj za toto spoločenstvo bratov a sestier. Si tu, ako si zasľúbil. A tak ťa prosíme, obživ nás svojim duchom, Duchom Svätým, aby sme žili Tebe na česť a slávu, mnohým na úžitok, lebo Ty jediný si hoden slávy. Prosíme ťa, otvor nám oči, aby sme ako Štefan videli, že si pred nami otvoril nebeské kráľovstvo. Vkladáme sa do Tvojich rúk a prosíme, požehnaj tieto dni, ktoré sú pred nami, ktoré nám dávaš zo svojej milosti. Nech Tvoja láska víťazí v našom srdci. Sláva Bohu, Otcu, Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. K Tebe všetci spoločne voláme, Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Prijmite požehnanie. V ňom, aj vy, keď ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse a uverili ste v neho, boli ste spečatení zasľúbeným Duchom Svätým, ktorý je závdavkom nášho dedičstva, aby sme ako jeho vlastní boli vykúpení na chválu
jeho slávy. Amen. Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj.